Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s detím. Dnes si ukážeme, ako nainštalovať Ruby na iMacu. Tak začneme touto stránkou. Klikneme na download a na stránku inštalácia nájdeme si operačný systém OS X. No a tu sa dozvieme, že operačný systém o Capitan, Yosemite a tak ďalej, tak tieto obsahujú už Ruby. Ruby sa nachádza samozrejme aj na najnovšom operačnom systéme na Sierra. Tak bolo to aj v mojom prípade a teraz ešte ukážeme, ako si nainštalovať najnovšiu verziu. A na to ja používam tento manažer RVM. Je to podobný manažer ako je aj pri Node.js, tam sa volá NVM. No a keď si tento manažer nainštalujete, napríklad vložením tohto príkazu do terminálu, tak potom budete môcť aktualizovať verziu Ruby, ktorú chcete používať, a môžete prepínať medzi jednotlivými verziami. Tu máme príkazy, ktoré môžeme používať. Tak otvoríme si terminál. A najskôr si vyskúšame, ako máme nainštalovanú verziu programu Ruby. To urobíme ruby-v. Ja mám verziu 2.3.1. Teraz sa prepnem na systémovú verziu jazyka Ruby, to znamená na tú verziu, ktorú som si nainštaloval spolu s operačným systémom Sierra. Teraz keď si dám tú verziu vypísať, tak vidím, že systémová verzia bola 2.0.0. Teraz vám ukážem, ako zmeniť verziu programu Ruby na najnovšiu verziu. A tak, aby som ho mohol používať nielen teraz, ale aj v nových projektoch. Takže budem musieť použiť tento riadok. Ruby Version Manager. Používaj ako predvolenú voľbu verziu 2.3.1.2.3.1. No a ak chcem, si to môžem ešte overiť. Ruby verzia. Som späť v tej verzii 2.3.1. A keď teraz aj vypnem terminál a znova ho spustím, napíšem Ruby verzia. Stále som v tej najnovšej verzii Ruby 2.3.1. Čiže si ukážeme, ako sa tie verzie inštalujú, alebo install a dáme verziu, ktorú chceme. Overíme si, že či nám napíše, že to už máme nainštalované. Zistil to, napísal nám ten manažer, že už to máme nainštalované a keby sme to chceli znova preinštalovať, tak použijeme toto.